Marek a jeho otco Ed vám v tejto sérii videí predvedú, ako hravou formou trénovať angličtinu s tými najmenšími. Marek má 4 roky, hovorí po slovensky a od ocina vie trošku po holandsky. Angličtinu sa učí 4 mesiace v jazykovej škole Class. Pravidlo číslo 1 hovorí, hráme sa výhradne v angličtine. Aj keď dieťa prejde do slovenčiny, vy zostaňte v angličtine. What? Ah, yes. Only one, huh? Okay. You're right. Okay. Neučte a nevysvetľujte. Nechajte dieťa pochopiť situáciu. 2 euro. 2 euro. 2 euro. Oh, okay. Používajte gestá, či ukazujte na nové predmety, ktoré deti ešte nepoznajú. You spy or I spy? I spy. You might eyes something that is White. The paper. no. The paper is white. No. Your shirt is white. No. No, that's not it. Buďte entuziastickí a motivujte pochvalou. What number is this? 6. Very good. Okay. Oh, it's a Kangaroo and fish. wow. You're fast. Žiadna negatívna kritika. Dieťa priamo neopravujte, iba opakovane používajte výrazy v správnej podobe. What color is this? It's green. Yes. What color is this? It's a brown. It's brown. Yes. Skúste hrať rozličné hry. Vaše dieťa si počase začne vyžadovať svoje obľúbené. Bingo. What bingo? No, musíme rozdať biele. You want bingo? Bingo. Ktoré farby nemáš, ktoré farby máš. You want to play bingo? Okay, we'll play bingo. Nechajte dieťa vyhrávať. A ak sa mu náhodou nedarí, povedzte len try again. It's a kangaroo. Oh, it's a kangaroo. It's a kangaroo. A na záver to najdôležitejšie. Nezabudnite sledovať naše videá, pretože v každom z nich vám Marek a Ed predstavia jednu novú hru. Okay.